Dneska sú tie bane otvorené, zajtra nie. Tak vypráva sa o tom, idú dotácie na baňu každý rok, jedno s druhým na udržanie tej zamestnanosti. Ale ako to bude ďalej, to je ťažko povedať. Baňstvo ako také už malo byť v Ultime, čo si ja pamätám, pred 10 rokmi, no ale stále sa to nejako z vlády dotuje a stále to prežíva. No, takže je to vec zamestnanosti aj v tomto regióne, že prakticky pri tom baníctve zamestnaných ďalších, ja neviem, 5, 6, možno 7 tisíc ľudí, takže aj to je otázka jedna s druhým, takže si myslím, že to je vec politiky a politika to bude hnať možno tam a do tej strany alebo do tej, no to my už nevyriešime. Z princípu dotácie nie sú fér. Ja ako podnikateľ ani nikto z nás malých dotácií od štátu nikdy nedostal. Pripustil by som to, že je tá dotácia na niečo užitočná dočasnú dobu, ale nie trvalé a nie tak, že sa ešte dokonca, ako dobre vieme, tie dotácie zneužívajú. A to sú také podmienky, že chlapci sa narobia a nezarobia. Ja som sa tam dosť narobil a za to hovorím, že títo fagani, ktorí tam prídu, aj odídu. Lebo vidia, aké sú podmienky a nie je to zaplatené. Už len keď si vezmete baníkov, tak tí tam každý deň fárajú. Za smiešnú mzdu jednak a vo veľmi nebezpečných podmienkach. Môj otec je bývalý baník, takže veľmi dobre viem, ako to je. Je to nebezpečné pre zdravie a zároveň to nezabezpečí ani príjem pre tú rodinu, aby mohla seriózne a dôstojne fungovať. Chlapci, nebojte sa, otvorte si ústa, dá sa aj inde robiť. Keby som ja bol vedel, že takto dopadne handlová, a ja som dopadol, ja nemám ani rentu, ani invalidnú, robil som ako taký kôň, a čo mám z toho? Nič. Ako sa hovorí, matematika nepustí a prírodné zdroje nie sú obnoviteľné v tak rýchlo, ako my ich dokážeme spotrebovávať. Takže bola to len otázka času, kedy to príde a ktorá generácia to bude riešiť túto problematiku. Avšak ako človek, ktorý tu žije ako matka, vnímam aj ten fakt, ako je životné prostredie. A ako človek a ako matka samozrejme nechcem dopustiť, aby naďalej bola devastovaná príroda, životné prostredie, aby na nás boli páchané tak povediac pokusy, ako tomu bolo pri pokusnom spustení tretieho bloku v elektrárni Nováky, kedy boli limity v ovzduši prekročené niekoľkonásobne. Nie je predsa možné, aby sme v dnešnej dobe si sami sebe zamorovali ovzdušie, kde žijeme my, kde žijú naši rodičia, ale aj deti a teda do budúcnosti je to nepripustné. Pracujem v kúpeľoch v Bojniciach, robím ako balneotechnik a vidím do tejto problematiky, čo sa týka otvárania ďalšieho úseku v baniach, s tým, že som aj občanom Opatoviec nad Nitrou, tak mám svoj názor k tejto tematike s tým, že ľudia, ktorí žijú v tejto obci, nie sú vôbec totožnení s tým, že by sa malo otvárať tu ten ďalší úsek. Obyvatelia Opatoviec jednoznačne by sa vyslovili za nesúhlas. Nechcú, aby obec bola baňskou obcou, aby sa teda na území obce začala ťažba uhlia. Ak by sa išlo do otvorenia tohto úseku, tak si myslím, že by to bolo priame ohrozenie aj samotných kúpeľov bojní celej histórie. A nakoľko teda vidím do týchto vecí, v tejto časti blízo nej je vysoká bojnícka kryha. A mohlo by sa kľudne týmto ohroziť aj ohroziť výver termálnej vody, čo by znamenalo zánik kúpeľov a samotnej aj histórie bojníc. Takže je tu nejaká história a to, že dneska tieto bane ešte fungujú, je si myslím, že skôr rarita. Pretože zaniklo množstvo podnikov na Slovensku. Zanikli také subjekty ako Železorudné bane, Spišská Nová Ves, ako Rudné bane, Banská Bystrica, ako SMZ Košice, i keď sú ešte magnetové závody v Lubeníku a v Jelšave. A na Hornej Nitre, ako sa povie, stále žijeme. Keby sme dneska hovorili o tom, že tieto bane treba zajtra zavrieť, tak vystane otázka, čo s ľuďmi. Veď to nie je jedna obec, ktorá má 200 obyvateľov, povedzme, alebo 500.
to sú tisíce ľudí, ktoré sú pod zemi a ktorí sú na povrchu, pracujú na povrchu. Tak čo s týmito ľuďmi? Kde ich zamestnať? Hej. Dneska viem, alebo si myslím, že viem, že je tu nejaké memorandum o tom, že bane by mali mať záruku existencie do roku 2030. No lenže vieme, že dneska dobývanie hnedého uhlia podzemným spôsobom je tak nákladná záležitosť, že nebyť dotácie od vlády, tak zrejme by sa tieto bane ťažko udržali. Je 21. storočie a vieme, že pri odchode banskej činnosti z regiónu nemusí automaticky zmiznúť aj život z regiónu. Máme rôzne príklady, napríklad vo Francúzsku, kde tie bývalé banské regióny dokázali fungovať a zamerať sa na iný spôsob. A preto hovorím, je 21. storočie, a tak poďme si sadnúť a skúmajme, ako by sa to dalo aj inak.